vyjadrenia ľudí, že karnivor spôsobuje onkologické ochorenia, že majú holý kokot v ruke na to, aby to dokázali. A to je fakt. To je absolútna pravda. Neexistuje žiadne priame potvrdenie, že živočíšne produkty spôsobujú rakovinu. Vôbec. Že karcinogény, áno, bola klinická štúdia, ktorá pozerala na karcinogény, zistil, že mäso by si musel spáliť absolútne na uhlík, aby si dosiahol nejakú karcinogénnu odpoveď. Čiže čo sa onkológie týka, benefity vlákniny a všetky tieto blúdy, to sú všetko lacné štúdia epidemiológie, kde pozerali vyslovene na skupiny, ktoré neboli kontrolované a nikdy nemali žiaden dôkaz o tom, ktorá skupina čo konzumovala. Bolo to všetko na základe vyplnenia dotazníkov. Takisto je rakovina hrubého čreva a mäso v živote nedokázaná debata. Vôbec. Kdežto štúdie kolonoskopie, ktoré pozerali kolonoskopie, čo je tak blízko, ako sa dostaneš, ku črevám je vyslovene kamerou do nich, poukázali presne fakt, že ľudia, ktorí konzumovali viacej mäsa a menej vlákniny, mali po 6 mesiacoch lepší stav v rámci svojich čriev ako ľudia, ktorí konzumovali veľa vlákniny. Tam bolo zúčastných 2000 subjektov, 1000 konzumovalo veľa vlákniny, 1000 nekonzumovalo žiadnu vlákninu a veľa živočíšnych produktov. Tí, ktorí konzumovali živočíšne produkty, neboli ani karnivor. Normálne jedli svoje prílohy, hranolky, pučené zemiaky a tak ďalej a mali lepšie čreva ako ľudia, ktorí konzumovali veľa vlákniny a výsledok bol vyhodnotený tým, že používali tie čreva menej, čiže bolo menej pohybov, menej chodilo na vecko. Ľudia si myslia, že čím viacej chodia na vecko, dostanú na konci života do hrobu medailu, že tento človek toho nasral najviac, ďakujeme ti za tvoju spolúčasť na tejto planéte. Bohužiaľ, takto to nefunguje.